F40, 1311 kusov bolo vyrobených a má to 478 koní, 2,9 litrová Twin Turbo V8, F50 349 kusov a 512 koní. Pri F40 výrobcovia Ferrari upustili pri výrobe od hliníku a vyrobili ju čisto z karbónu ako monokok. Kapota váži 18 kg, kryt motoru váži 22 kg a dvere vážia 1,5 kg. Sú na výber z dvoch prevodoviek. Nebolo by to presne to, čo by ste si mysleli. Obidve manuálne, ale synchronizovaný a nesynchronizovaný manuál. Nemalo byť vyrobených toľko kusov, malo byť pôvodne len 400, ale proste predávalo sa. Ale majitelia potom mali vlastne Ferrari za zle, pretože bolo veľa kusov, neboli tie auta také vzácne, tak sa proste sťažovali, ale pri výrobe F50 už takú chybu neurobili, preto vyrobili iba necelých 350 kusov. 1311 349.